Marketing v kocke. Multitasking na úrovni Supermana. E-maily? Moje digitálne holuby, čo lietajú tam a späť, občas s meškaním. S kolegami, klientmi a dodávateľmi. Občas to pripomína hru na schovávačku. A ChatGPT? Najlepší kamoš, ktorý vždy odpíše. Na rozdiel od niektorých po pár rande. Ak nevieš, čo je trend, práve sa ho chystám vytvoriť. Dúfam. Tvorba obsahu je moja hra. Niekedy je to jeden klik a kampaň letí. Inokedy môj vizuál vyzerá ako unavený Picasso a lajkov je ako návštev na mesiaci. Ale skúšam znova. Raz to možno buchne. Som ako švajčiarsky nožík marketingu? Všetko robím. Niekedy aj naraz. Moje vizuály sú buď umelecké dielo, alebo malovanka pre deti, ale čo? Kreativita je pružná. Od prezentácií po e-shop všetko sa nejako zlepí dokopy a na konci dňa to... nejako vyzerá. IT support? Štýl zapni, vypni a modli sa. Moje kúzla často fungujú na princípe možno sa to samo opraví. Web nastavím, aj keď netuším ako. A keď sa niečo pokazí? Reštart. 90% úspech. Plánovanie podujatí? Jedno kúzlo a kopa paniky. Konferencie, catering, ubytovanie, hostia, všetko zvládam, aj keď s chaosom, zúfalými e-mailmi a hystériou. Všetko sa nakoniec zázračne vyrieši, aj keď presnosť nahradí improvizácia. A káva je nutnosť. Tabulky, prezentácie, reporty, bez nich by bol biznis v chaose. S nimi som v chaose ja. Tabulky? Vyzerá to, ako by som hrala Tetris s číslami. Prezentácie? Niekedy sú kreatívnejšie, než som plánovala. Ale hej, vždy to nejako dám dokopy. Akurát, že to trvá dlhšie, než si ľudia spravia kávu. Dáta sú ako detektívka. Ja len hľadám dôkazy úspechu. Sledovanie výkonu kampaní. Sociálnych sietí a návštevnosti webu je ako hra Kde je chyba? Google Analytics je môj verný parťák, ale občas to vyzerá, že si zo mňa robí srandu a nechá mi zmiznúť grafy. Ale hej, nejako to vždy doklepem. Väčšinou. Ninja organizácie a dizajnu. Hej, tie štítky a návody? To je moja parketa. Len kliknem myškou, ako by som mal čarovný prútik. A bum, hotovo! Ráno ani Red Bull nestihnem dopiť. A už to mám všetko vytlačené. Som tu taký Harry Potter medzi tlačiarňou a rezačkou, čo ti poviem. Formáty? Žiadny stres. Ja tie tlačové dáta ladím tak presne, že to vyzerá, ako by som mal 8 rúk. Zatiaľ, čo ostatní riešia jednu vec, ja už mám všetky formáty v tlačiarni. Easy peasy. Majster vizuálov, to som ja. Cenovky, nálepky, oznamy, plagáty, interiérové dekorácie. Pripravím čokoľvek, čo treba vymyslieť a vytlačiť. Marketingové podklady? Jasné. A keď má Erika krízu so sociálnymi sieťami, priskočím na pomoc, hodím pár grafických kúziel a je to. Objednávky v reklamkách? To vybavím rýchlejšie, než poštový holub stihne doraziť. A keď treba niečo vyzdvihnúť, som tam skôr, než to stihnú zabaviť. Faktúry? Tam mám oči ako röntgen. Sherlock by sa mohol prísť učiť, ako nájsť každú maličkosť. Nič mi neujde. Všetko pod palcom. Podujatia? Žiadny stres. Roll-upy, plagáty, stojany, všetko nachystané skôr, než sa stihne rozhriať kávová. Časový tlak? To ja nemám, ten má Erika, ktorej som aj psychická podpora. Ja vyťahnem trik z rukáva a zázrak je hotový. Pokoj, nohy v teple, všetko ide hladko. MacGyver v teréne, to som ja. Komunikujem s technickým, riešim montáže, kapotáže, tapety, proste všetko, čo sa dá prilepiť alebo namontovať. A keď treba, vyrazím s nimi aj do terénu, ako pravý MacGyver. S náradím v ruke a hlavou plnou improvizácií. Ak niečo nejde podľa plánu, vymyslím riešenie skôr, než stihnú povedať problém. Predstavujeme vám oddelenie zázrakov. Naše oddelenie? Čistá show. Sme ako cirkus plný kúzelníkov. Jeden deň robíme vizuály, druhý deň naháňame čísla v Exceli a pri tom všetkom balansujeme na lane zvanom Urgent. Keď niečo horí, dáme si kávu či Red Bull, luskneme prstami a zázrak je hotový. A ak nie, reštart to vždy istí.